Niekedy sú v evanjeliu niektoré príbehy, skutočnosti alebo situácie. Nevždy vieme ich úplne porozumieť správne a musíme sa priznať, že vždy je čo tam hľadať, čo nejakým spôsobom poznávať. A je to potom aj také pochopiteľné, že hľadáme v písme väčšinou veci, ktoré sú nám zrozumiteľné, ktoré nejako potvrdzujú našu vieru, našu cestu. Dokonca sú také možnosti, že si hľadáme v písme veci tak, aby nám potvrdzovali našu cestu viery. Aj my to máme tak v cirkvi, že sa, keď sa argumentuje v nejakej dogmatike, tak sa tiež hľadá v písme, že vlastne kde sa o tom píše, na čo sa dá oprieť. Podobné robili aj reformátori, keď argumentovali proti katolíckej cirkvi, tak hľadali si v písme, že čo sa hovorí. Vždycky je dosť ťažké prijať to, že písmo nie je len nejaký zdroj informácií, kvázi ako nejaká encyklopédia, kde si nalistujem. Písmo sa chápe v duchu, v milosti Ducha Svätého a milosť Ducha Svätého súvisí s osobou. To znamená, nie je to len nejaká sila, energia, je to milosť Boha ako osoby, ktorý nám nejakým spôsobom zo svojej takej lásky odkrýva skryté cesty, ktoré bežne v ľudskom živote nevieme vidieť, pochopiť. A to sú tajomstvá, skryté cesty, ktoré Boh odkrýva ako potom pre nás zjavné. K tomu samozrejme musíme mať istú dávku takej pokory. Tá pokora sa prejaví najmä v tom, že vieme, že my nie sme nositeľmi pravdy, ale Boh je nositeľ pravdy. Tá pokora sa prejavuje aj v tom, že uznáme, že potrebujeme pomoc od Boha, jeho poznanie, posilu. Takže hovorí sa aj, že Pán pokorným zjavuje svoje cesty. Pán Ježiš povie na jednom mieste, že Pán zjavil tajomstva maličkým. Čiže slovo tajomstva znamená, že to skryté veci, na ktoré môžeme mať akékoľvek postavenie v spoločnosti, v cirkvi, môžeme mať akékoľvek nároky na svoju osobu. Ak nám Boh neodkryje v srdci nejaké pochopenie správne, tak to nebudeme vždy vidieť správne. A preto aj sa stáva, že narážame na pasáže aj v evanjeliu, ktoré nie sú pre nás vždy priateľné a možno aj nerozumieme im niekedy, že na čo tam sú, ale treba vychádzať z toho, že v evanjeliu sú veci, ktoré sa stali alebo ktoré sa povedali, ktoré boli povedané. Nie vždy sú radené nejako významovo za sebou. Niekedy sú tie texty lepené, tie rôzne situácie k sebe, ale vždy potrebujeme, aby sme k Pánovi prichádzali s pokorným srdcom a takou dávkou zvedavosti, ktorá je takou spasiteľnou zvedavosťou. To znamená, že túžime poznať Božie cesty. Odkrývajú sa potom aj témy, ktoré ja tiež nechcem si použiť písmo na to, aby som podoprel nejaké svoje témy alebo nejaké naše cirkevné veci. Chceme to písmo bádať tak, aby nám dalo osoch pre život viery. Zároveň si uvedomujeme, že z neho nevieme vyťahnuť teraz všetko, ale určite môžeme vyťahnuť toľko, koľko potrebujeme pre tento život momentálne, pre tú svoju zbožnosť. Je taká, stále bolo to aj na začiatku, keď sme začínali, tá téma veľmi aktuálna o Božom kráľovstve. Hovorí Pán Ježiš, že Božie kráľovstvo sa priblížilo, to znamená, že je tu blízko nás, na dosah, nadprirodzený svet, Boží svet. Ľudia, ktorí robia okultizmus, tak vedia, čo je nadprirodzený svet. Je veľmi, veľmi dostupný, blízky, aj okultný svet, nadprirodzený svet. A takto je blízky Boží svet. Takisto. Nemôžeme povedať, že okultný svet nám je blízko a Boží svet je vzdialený. Možno tá vzdialenosť je len v tom, že človek má padlú prirodzenosť a nemá takú chuť ísť k Bohu. Možno zo zvedavosti pátra po okultných veciach, pretože má pocit, že sa ich zmocní a bude nimi narábať, manipulovať vo svoj prospech. Kdežto, keď chceme ísť k Bohu, tak nemôžeme Boha sa zmocniť vo svoj prospech. Môžeme sa mu len odovzdať a podrobiť sa mu. Ale Božie kráľovstvo je rovnako blízko, ako tie veci, ktoré ľudia hľadajú, sú nadprirodzené. A tak musíme chápať aj cirkev, že cirkev je len jedna. To znamená, Ježiš Kristus, Syn Boží,
zhromaždil okolo seba spoločenstvo, dal mu istú štruktúrálnu podobu, vyznačil napríklad Petra, že ktorý bude pásť jeho stádo. V istých bodoch sa opak objavuje to, že Peter bol rešpektovaný aj v dejinách, aj v staroveku. Istým spôsobom aj jeho nástupcovia v Ríme, ktorí prevzali po ňom ako nasledovníci biskupský úrad, biskupskú službu a pastierskú službu v tej lokalite. A cirkev je vlastne niečo, o čom svätý Pavol, keď hovorí o cirkvi, tak povie, že Kristus je hlavou a cirkev je telom a my jednotlivci sme údmi. To znamená, že nejakým spôsobom tá cirkev ako organizmus slúži na to, aby bola nástrojom Ježiša Krista, aby cez ten nástroj sa Božie kráľovstvo mohlo nejakým spôsobom prejavovať. Zároveň ale vieme, že cirkev má aj nejakú takú nadprirodzenú podobu, nadprirodzený rozmer, jednak preto, že je neustále ponorená do svätých vecí. Hej, preto máme v cirkvi sväté veci. Hej, písmo nie je len literatúra, písmo je posvetná vec. Potom sú tu rôzne veci ako modlitby, rôzne úkony napríklad. Keď vkladáme ruky, sa modlíme za niekoho. Keď sa vysluhujú sviatosti, proste sveteniny, tak ich nazývame, že sveteniny. A na druhej strane, ale nemyslím, že cirkev je taká nadprirodzená len z tohto hľadiska, ale aj z toho, že cirkev, ľudia, ktorí zomrú, prejdú zo smrti do života, hovorí Ježiš, keď uveria v Neho, tak my veríme, že nie sú len tak, kde v garáži, v nejakej nebeskej, ja neviem, marnici sú uložení, ale nevieme si to predstaviť, ako to funguje. Napríklad list Hebrejom hovorí, že každému je raz dané zomrieť a potom bude súd. Pritom zase hovoríme, že príde čas, keď bude vzkriesenie z mŕtvych. Čiže zdá sa, že niekedy sa tie veci možno ťažko chápu z pozemského pohľadu, ale keď prejdeme na druhú stranu, tam možno nehrá úlohu čas ani priestor. Čiže z tohoto pohľadu môžeme predpokladať, že tam, kde si v tom svete, ktorý je aj blízko nás zároveň, je rušno. Nie je tam len niekde Pán Boh sedí na nejakom neutrálnom tróne, pozerá takto dole na nás. Hej. Ale je tam aj nejaký iný svet, o tom hovorí aj kniha Zjavenia apoštola Jána, ktorá hovorí o nebeskom Jeruzaleme, hovorí o nebeskej liturgii, hovorí o zástupoch ľudí, zástupoch svätých, ktorí si vyprali v baránkovej krvi rúcho. Hej, to sa dá chápať rôznym spôsobom. Vyprali si rúcho v baránkovej krvi buď mučeníctvom, alebo jednoducho vypraté rúcho v baránkovej krvi môže znamenať proste, že prijali milosť spásy vo viere v Neho, napríklad v podobe krstu. Hej, Židia poznali také, v staroveku poznali také veci, ako keď sa farbilo alebo bielilo textil, plátno. Poznali to, ako mohli nejaké prírodnú farbu toho textilu močiť v lúhu, keď dostalo belšiu farbu. Čiže tie obrazy, lebo keď hovorí prorok Jeremiáš, že keď vaše riechy budú ako šarlát, tak zbelejú ako sneh. Čiže sú aj v Zjavení apoštola tie obrazy o nejakom pohybe ľudí, zástupov, ktorí nejakým spôsobom majú bezprostredné vnímanie nadprirodzených skutočností, vidia Pána, vidia ho na tróne, padajú pred ním na tvár a tak ďalej. Čiže to nás vedie k tomu, že cirkev je nejakým spôsobom aj prepojená s nebeskou cirkvou. To sú veľmi ťažko pochopiteľné veci. Na jednej strane možno veľmi zjednodušene v takej zvykovosti niekedy u nás katolíkov, chápané ako úcta k svätým. A niekedy zase u bratov protestantov, ktorí v tomto všetko vidia také obrovské riziko modlárstva. Majú z toho takú averziu, ktorí to úplne vylučujú, ako dávajú to preč. Ale tá pravda bude niekde tam sa pohybovať, proste nemôžeme to odstrihnúť a dať to preč. Takže si skúsime pozrieť, aj niektoré veci sa nám dneska naskytlo v písme. Vrátime sa k tomu za chvíľku. Ja som si zobral taký výrok z jednej knihy od brata Charlesa Crafta,
Charles Kraft, emeritný profesor na Fullerovom inštitúte protestantskom, to je Fullerov inštitút, to je niečo ako pre nás teologický seminár, ale pre evangelikálnych protestantov, ktorí sa tam pripravujú na misijnú službu, pastorskú službu, evangelizačnú službu. A on sa venuje službe oslobodzovania, modlitby za uzdravenie, jeho stretnutie s Johnom Wimberom znamenalo také posunutie, on to píše vo svojom svedectve, že posunul východiska, začal pripúšťať ten nadprirodzený svet vo svojom živote. Ja si ho nechcem protestantom, bratom potvrdiť svoje katolícke postoje, ale chcem dať ako príklad. On hovorí, bol vydaný len taký výcud kedysi v češtine z jednej knihy, ktorú vydal John Wimber, bol to zborník svedectva ľudí z rôznych cirkví, ktorí prežili moc Ducha Svätého. Volá sa to nesení tretí vlnou, tretí vlna Ducha Svätého, tak v dejinách. A Charles Kraft hovorí kdesi k záveru svojho svedectva, že v kráľovstve Božom môžeme očakávať uzdravovanie, oslobodenie, slova poznania, anielskú ochranu. Môžeme čakať, že sa potrava rozmnoží, počasie premení, ľudia budú zachránení, že sa budú milovať bez rozdielu, odpúšťať previnilým, previnilcom, že odmietnú ustarostenosť, pomstichtivosť alebo pachtenie po svetskej sláve a moci. Čiže Charles Kraft hovorí o anielskej ochrane. Čiže tiež nejakým spôsobom vníma ten svet viery a v prítomnosť Božieho kráľovstva ako niečo také dynamické, rozmanité, nie len niečo také ploché. A my si pozrieme aj do Božieho slova dneska. Pokračujeme v Markovi, keď hovorím, že nepokračujem vyslovene ako kapitolu za kapitolou, to by sme robili taký, možno ja skôr tematicky niektoré veci sa snažím, aj keď nie veľmi skákať. Tak si prečítame z 9. kapitoly, čo sa stalo. Po 6 dňoch vzal Ježiš Petra, Jakuba a Jána a vyviedol ich so sebou na vysokú horu, kde sa premenil pred nimi. Šaty sa mu tak do biela zaskveli, ako by ich nemohol vybieliť nejaký bielič na svete. Potom sa im ukázal Eliáš s Mojžišom a rozprávali sa s Ježišom. Tu sa ozval Peter a povedal Ježišovi: Rabi, dobre je nám tu, správme si 3 stánky, tebe jeden, Mojžišovi jeden a Eliášovi jeden. Nevedel totiž, čo hovorí, lebo boli preľaknutí. I utvoril sa oblak a zaclonil ich. Tu z oblaku zaznel hlas: Toto je môj milovaný syn, jeho poslúchajte. A len čo sa rozhliadli, nikoho viac nevideli pri sebe, iba samého Ježiša. Keď potom zostupovali z hory, zakázal im, aby o tom, čo videli, nikomu nerozprávali, kým syn človeka nevstane z mŕtvych. Marek 9. Myslím si, že toto je situácia v evanjeliu, ktorá nie je úplne pre nás predstaviteľná, pochopiteľná. Máme aj obrazy rôzne, premenenia pána. Maliari si po svojom nejako snažili predstaviť. Dá sa predpokladať na základe aj starozákonných textov, zjavení prorokov, rôznych vytržení, že apoštoli sa pravdepodobne v Ježišovej blízkosti dostali do nadprirodzeného zjavenia, do vytrženia nejakého nadprirodzeného. Aj tá predstava, že zahalili oblak, sa často objavuje v situáciách prorokov, keď mali videnie nejaké. Videli zrazu dym, ktorý naplnil chrám. Sú také zvláštne skúsenosti, neviem, že to je to isté, ale sú podobné skúsenosti. Benny Hinn vo svojej knižke Dobré ráno, Duchu Svätý spomína, ako pri evangelizácii Catherine Kuhlmannovej, ktorá mala veľmi mocné obdarovanie k uzdravovaniu, sa v istom bode valil čosi ako biely dym priestorom, ktorý, kde zasahoval ľudí, tak sa zrazu vyskakovali tých ľudia, ktorí boli s barlami a podobne, boli uzdravení. Nechcem tu propagovať nejaké takéto skúsenosti, aby sme to nevyhľadávali, lebo to sa nedá vyhľadávať. To
je vecou milosti. John Wimber sám spomínal v jednej situácii, že keď mal slova poznania vo veľkej sále, kde boli ľudia, a mu pán akoby ukazoval, že kde teraz pôsobí, na akom človeku, tak hovorí, že videl nad ním čosi ako taký cigaretový dym. To bolo proste len videnie. Videl také znamenie akoby tej nejakej hmly, ktorá tam spočíva na pánu, na tom človeku. A on vtedy hovoril, že tam v tom a tom kúte je človek, ktorý má asi toľko a toľko rokov. Aj koho nevidel, ktorý z tých ľudí v tej mase to je. A on toto a toto prežíval, alebo na toto je chorý a teraz pán ho uzdravuje, hej. Mne sa tiež niekedy stalo raz, párkrát v živote, bolo to párkrát, v podstate sa to už potom neopakovalo. Modlívali sme sa za jedného chlapčeka, ktorý mal rakovinu, už zomrel. Naše modlitby boli také úprimné. Snášali sme tú bolesť spolu s rodičmi a modlívali sme sa úprimne za neho, mal 9 rokov. A pamätám si niekoľkokrát, keď sme sa za neho modlili, za jeho uzdravenie, cítil som, začal som prežívať také štípanie očí, akoby také, a keď som otvoril oči, tak som všade videl hmlu pri sebe, nevedel som dobre vidieť, mal som to párkrát, neštudoval som to vtedy, že čo to bolo, proste vedel som, že to súvisí s tou modlitbou, cítil som tam také pomazanie, neriešil som to, lebo tomu nerozumiem, ale prijal som to, že je to, môže to byť nejaká zvláštna skúsenosť. Jednoducho tu sa hovorí, že ich zahalil oblak, a v tom oblaku zrazu zaznel hlas, čiže bolo to nejaké nadprirodzené videnie, bola to nejaká, z môjho pohľadu, nejaká veľmi silná prítomnosť pomazania Ducha Svätého, v ktorej sa oni ocitli v Ježišovej blízkosti a zrazu videli veci, ktoré boli neviditeľné. Hej, oni čo videli vtedy? Hovorí, zrazu sa zjavil pri Ježišovi, Ježiš zbelel, jeho odev zbelel, to je také vyjadrenie, že proste žiaril obrovským svetlom možno, ktoré bolo úplne nadprirodzené. Toto zažil napríklad svätý Serafim zo Sarova, keď sa modlil za Motofilova, mu vtedy vysvetloval, že má veriť prijatie Ducha Svätého, naplnenie Duchom Svätým, a keď sa on pýtal, že ako môže to rozumieť, či ho Duch Svätý naplnil, a on hovorí, že prečo sa na mňa nepozeráš, a Motofilov hovorí, že nemôžem sa na vás pozerať, lebo vaša tvár žiari ako slnko. A Serafim mu hovorí, že tvoja tvár teraz žiari takisto. Vidíš, obaja sme v milosti Ducha Svätého. Svätý Serafim zažíval takéto veci, že videl to obrovskú žiaru, to svetlo v tvári človeka, keď spočinul na ňom pánov duch. Takže oni sa mohli ocitnúť v takejto situácii, keď Ježišovo telo sa zrazu prežiarilo nebeskou slávou. A ten ubohý židovský evangelista Marek to len napísal tým svojim spôsobom, ako to oni boli schopní napísať, že odev mu zbelel tak, že ani najdokonalejší bielič na svete by ho tak nevedel zbieliť, hej, vybieliť. No a tam je to potom dôležité to, že sa tam zjavil Eliáš a Mojžiš a dokonca sa hovorí, že rozprávali sa s Ježišom. Hej, jak by toto vysvetlil nejaký brat, ktorý popiera nejakú existenciu svätých alebo niekoho, proste ako to vysvetli, že bola to len halucinácia, nejaký príklad, nejaké vymyslené videnie, ktorým chcel Ježiš niečo povedať. Z toho textu sa zdá, že to bola realita. Oni sa ocitli zrazu v realite, kde mŕtvi ľudia boli živými. Ježiš to povedal na jednom mieste, že Boh nie je Bohom mŕtvych, ale živých. Čiže títo ľudia zrazu z nášho pohľadu svätí, boli zrazu v Ježišovej blízkosti ako niečo samozrejme. No a potom to zrazu zmizlo, to videnie. Ježiš nepokarhal vtedy Petra, že je modlár, lebo Peter navrhol, aby tam postavili stánky. To znamená, stánok znamená nejaké improvizované miesto, možno ktoré sa dá rýchlo zhotoviť na uctievanie niekoho, na Boha, uctievanie Boha. Čiže stánok bolo čosi ako kostolík po našom, nejaká kaplnka. A on hovorí, postavme 3 stánky, hej, Bohom. Jeden tebe, jeden Mojžišovi, jeden Eliášovi, pretože oni videli asi aj toho Mojžiša a Eliáša v takej sláve, že mali rešpekt a bázen z neho, ako keby bol Bohom. Je zvláštne na to, že Ježiš nepovedal Petrovi, že je modlár, nevytkol mu také veci, že ty si modlár, hej. Len povedal, že zakázal im hovoriť o tom, čo videli, kým syn človeka nevstane z mŕtvych, hej. Čiže úcta k svätým aj u nás v katolíckej cirkvi, vo východných cirkvách, niekedy je označovaná za modloslužbu, modlárstvo.
My katolíci vieme, že to tak nie je. My sa nekláňame svätým ako Bohu. My sa kláňame Bohu. A svätých spomíname, uctievame ich, pretože počítame s tým, že sú živí. Sú ako keby naši priatelia. Ja som sa dokonca raz dočítal od jedného brata z protestantskej cirkvi. Tam som sa v jeho knižke prvýkrát stretol s niektorými príbehmi o svätom Františkovi, ktorý povedal ten brat protestant, Američan, že má takých priateľov svätých, ktorých berie ako priateľov, ktorí mu nejakým spôsobom z neba pomáhajú v tom jeho živote, tak ako my si pomáhame navzájom, aj modlitbami, proste modlíme sa za seba, tak aj oni nejakým spôsobom sa môžu prihovárať za nás, pretože nie sú niekde zaparkovaní a v kóme. Tak on hovoril, že má takých priateľov, a to je svätý Ján z Kríža, svätá Terézia z Avily a svätý František z Assisi, a týchto hovorí, on veľmi ho obdivuje ich a verí, že sú živí, a tak počíta s ich pomocou ako svojich priateľov v cirkvi. Čiže cirkev nie je len cirkev z ľudí, ktorí sme tu teraz. Cirkev sú aj ľudia, ktorí tu boli pred nami, a niektorí z nich požívajú taký status svetosti, ktorý aj katolícka cirkev, vlastne tá procedúra toho statusu prebiehala vždy tak, že museli byť nejaké preukázateľné, komisiou odskúšané a preverené, preukázateľné uzdravenia a zázraky na príhovor toho svätého, ktorý mal byť nejakým spôsobom oficiálne kanonizovaný. Čiže cirkev vždy chápala, že ten rešpekt aj k týmto bratom a úcta musí sa nejakým spôsobom prejaviť, že sa jedná o tú moc, o to mocnú prítomnosť Božieho kráľovstva, že to nie je len také, že si vytvoríme nejaký panteón tých svetcov a urobíme si z toho nejaký stánok na uctievanie, je v tom niečo viac. Čiže nejakým spôsobom s tým môže korešpondovať ten text z Evanjelia, ten príbeh, ktorý popisuje aj Marek, že sa zrazu Ježiš premenil a zrazu oni videli jeho slávu, ale bol tam aj Mojžiš a bol tam Eliáš. Keby sa jednalo len o to, aby Ježiš chcel ukázať svoju slávu, že kým je, tak možno by stačilo, keby sa premenil do tej slávy v tej žiari a oni by to rozumeli tomu, myslím si, učeníci, že kto je Ježiš. Ale oni zrazu videli aj Eliáša a Mojžiša, ktorí tam neboli len ako halucinácia, ale hovorí, že sa s ním rozprávali, s Ježišom. Takže toto je niečo podobné, čo katolícka cirkev chápe vo svojom vzťahu aj k svätým, tým, o ktorých verí, že sú v nejakej stave slávy Božej a nejakým spôsobom sú súčasťou, a my sme teda súčasťou tej Božej rodiny. Keby sme už hovorili o modloslužbe, často sme obviňovaní teda z modloslužby, vrátime sa k tomu aj keď budeme hovoriť o Eucharistii, sme obviňovaní z modloslužby z hľadiska úctou k svätým, lebo bratia protestanti väčšinou toto chápu z hľadiska starého zákona, že hovoria o sochách a obrazoch, že sa im klaniame, tak oni majú tú predstavu, že vlastne si Židia nesmieli robiť cudzích bohov a si ich zhotovovať a potom sa im klaňať. Žiadny katolík, každý katolík rozumie tomu, že Bohom je nebeský Otec a že svätí sú ľudia. My ich neúctievame ako bohov. Hej. Umenie patrí do života spoločnosti a je pochopiteľné, že kresťanské prostredie, napríklad liturgické chrám, že nebude vyzdobené, ja neviem, iba mozaikami, nejakými abstraktnými, kvetinovými alebo nejakými podobnými, proste ornamentálnymi prvkami, ale že môže byť vyzdobené aj postavami z nášho života, zo života cirkvi, zo života viery, je to pochopiteľné. Veľmi zaujímavý, veľmi si môžete niekde skúsiť na YouTube, na Google nájsť, keď robili vykopávky v Dura Europos, kde našli prvý, vykopali vlastne najstarší priestor bohoslužobný kresťanský v Dura Europos, to je miesto v Sýrii, staroveké mesto, ktoré zaniklo okolo roku 250, čiže je to staršie ako 250. Potom sa nikdy neobnovilo, bola tam sídla, tam rímska posádka. Tam sa našlo vlastne priestor bohoslužobný. A tam sa vykopala, archeologický nález, tam bola aj vykopaná synagóga židovská. A tieto omietky, tie nástené malby, a jednak z Dura Europos
aj zo synagógy židovskej sú niekde umiestnené v múzeu, teraz neviem presne kde, viem, že obrázky pochádzali z univerzity Yale v Spojených štátoch, neviem, či oni to tam majú alebo len publikovali. Je zvláštne, že tie steny synagógy židovskej, kde Židia mali zakázané zobrazovať Boha, sú plné postav zo starého zákona malovaných na stene. Abraháma, Izáka a tak ďalej. Čiže aj Žid chápal, že on nemaluje si Izáka, aby sa mu klaňal ako Bohu. Jednoducho si vytvárali prostredie dekoratívne, ktoré ilustrovalo ich život, ich dejiny, to, čo veria. Čiže je pochopiteľné, že aj my katolíci si takéto veci môžeme zobrazovať a neberieme to, že sa klaniame tým sochám tak, ako by sme sa klaniali Bohu. My sa klaniame Bohu, je naša liturgia svätej omše. Keby sme ju sledovali, tak vždy sa obracia k nebeskému Otcovi skrze Ježiša Krista. Keď spomína svätých, napríklad Máriu, Jozefa, tak v súvislosti s cirkvou a s orodovaním, to znamená s príhovorom a pomocou, ale nikdy nie s uctievaním ako Boha. Ale ten rozmer toho nadprirodzeného sveta je asi zložitejší a pestrejší, ako my by sme možno niekedy si chceli predstavať tu taký zjednodušený plochý svet viery. Čiže toto je také zvláštne. Keď hovoríme o tom modlárstve, tak napríklad skôr by som povedal, že svätý Pavol v liste Kolosanom, 3. kapitole, 5. verši, v liste Kolosanom hovorí o lakomstve, hovorí o niektorých postojoch zlých, o smilstve a tak ďalej, a nakoniec hovorí o lakomstve, čo je modloslužba. Čiže svätý Pavol tiež nespomína nejaké klaňanie sa niekomu, len hovorí, že keď človek má lakomstvo, to znamená lakomý človek sa klania peniazom, na peniaze do nich vklada svoju nádej, preto je lakomý, tak povie svätý Pavol, že to je modloslužba. Keby sme už boli pri tom, tak je to taký príklad o svätom Pavlovi a Barnabášovi v Skutkoch apoštolských, 14. kapitole, evangelizácia v Listre a uzdravenie chromého. V Listre sedával istý muž s chorými nohami. Bol od narodenia chromý a nikdy nechodil. Počúval Pavla hovoriť a on sa na neho zahľadel. A keď videl, že má vieru a môže byť uzdravený, povedal veľkým hlasom, postav sa rovno na nohy. A on vyskočil a chodil. Keď zástupy videli, čo Pavol urobil, po likaonsky kričali, zostúpili k nám bohovia v ľudskej podobe. Barnabáša nazvali Jupiterom a Pavla Merkúrom, lebo on viedol reč. A kňaz Jupiterovho chrámu na predmestí priviedol k bráne býkov s vencami a chcel s ľuďmi obetovať. Keď sa o tom dopočuli apoštoli Barnabáš a Pavol, roztrhli si šaty, vybehli medzi zástup a kričali: Mužovia, čo to robíte? Aj my sme smrteľní ľudia ako vy, hlásame vám evanjelium, aby ste sa od týchto márností obrátili k živému Bohu, ktorý stvoril nebo a zem, i more a všetko, čo je v nich. A tak ďalej. Čiže vidíte, že je tam tak niečo zvláštne. Samozrejme, svätý Pavol bol veľmi dobre zorientovaný. On vedel, že oni majú tendenciu k modlárstvu v tom zmysle, že majú predstavu, že on je Bohom, Merkúrom a tak ďalej, a snažil sa ich zabrzdiť. A ja chcem ale poukázať skôr na to, že napriek tomu, že moc, pomazanie, toto charizmatické pomazanie k uzdravovaniu, ktoré mal svätý Pavol, mohlo viesť ľudí veľakrát k tomu, že ho pokladali za Boha. Hej, a predsa Boh neodoprel dať mu túto moc. Že Boh neurobil to, že aby ťa náhodou nepokladali za Boha, ale ja som Boh, tak ti tú moc nedám. To mi pripomína takú skúsenosť. Kedysi, keď som bol mladý ešte, neviem, nakoľko mladý je, možno stredoškolák, neviem, alebo bežal taký seriál, bol to už taký kultový seriál Sandokan. To bol taký, keď sme to videli, možno sa budeme smiať, to celé Slovensko pozeralo. Sandokan bol taký východný hrdina, udatný, sympatiák a tak ďalej. A bol to taký strhujúci seriál, taký dobrodružný. A Sandokan sa stal takou veľkou ikonou, ľudia ho nosili aj na tričku. Mal Sandokana, hej. Dneska by sa hanbili také nosiť, ale mali ho na tričku.
A zachovala sa taká skúsenosť, že sa aj chlapci hrali, že ja som Sandokan, a proste druhý hovoril, nie, ja som Sandokan. A raz v škole sa chlapci klopčili cez prestávku, bili sa, a prišiel učiteľ, že čo sa bijú, a on hovorí jeden, že on hovorí, že je Sandokan, ale ja som Sandokan, a ten hovorí, nie, ja som Sandokan. A učiteľ hovorí, tak ich otcov hovorí, nie, ja som Sandokan. Hej. Tak to mi tak pripadá, že aj svätý Pavol mohol vzbudzovať v ľuďoch nejaký ošial, a predsa Boh nepovedal ako ten učiteľ, že to nebudeme tak robiť, aby náhodou teba pokladali za Boha, lebo len ja som Boh, lebo Boh nie je šitný, Boh mu tu moc dal. Mnohí bratia, evangelisti, aj bratia protestantskí evangelisti, ktorí sú enormným spôsobom obdarovaní charizmatickým pomazaním k uzdravovaniu, sú často naozaj ľuďmi obdivovaní ako modlí. Sú braní ako polobohovia, aj keď protestanti vedia, že sú len ľudia, ale ich obdivujú ako modlí, hoci tá moc, ktorú majú v sebe, nie je od nich, ale je z Boha. A predsa Boh im tú moc neodníma. Len preto, že v ľuďoch vzbudzujú reakciu, ako keby boli nad ľuďmi. Na inom mieste môžeme povedať aj, že boli rôzne také škandály, že títo evangelisti vyberali veľa peňazí za svoju službu. A ja neviem povedať, ako to teraz robia, nemám na to nejaké informácie k tomu, nejaké informácie. A tiež by som povedal skôr, že to vyberanie peňazí môže byť modloslužba. Ja predsa nikto nepovedal o nich, ani ja by som to nikdy nepovedal na takohto evangelistu, aj keď to o ňom šíria, že vyberá peniaze. Nikdy by som si nedovolil posudzovať to pomazanie, ktoré je v ňom, lebo viem, že je z Boha. A nepoviem mu, že vy ste modlári, lebo uctievate nejakého evangelistu, nepoviem, že on je proste modlár, lebo vyrába si veľa peňazí tou službou, ktorú mu dal Boh. To nechávam, do toho ani nejdem, aby som to posudzoval, pretože nemám dostatok informácií, aby som to súdil. A nemôžem súdiť pomazanie, ktoré je v niekom, ktorému dáva Boh. Hej? Čiže to modlárstvo má rôznu podobu takého pokušenia niečo považovať za modlárstvo. Takýmto spôsobom možno treba brať s rešpektom aj tú úctu k svätým, ktorú prejavujú v katolíckej cirkvi, vo východných cirkvách. Nemôžeme to povedať len takým spôsobom, dať zo stola, povedať, že to je modlárstvo, lebo mnoho ľudí zažíva pomoc svätých. Hej? Zažívajú také, že prosia o príhovor tých svätých, aby sa modlili za nich v nebi v nejakej situácii. Zažívajú na to veľmi zvláštnu takú pomoc nadprirodzenú. Sa to nedá posudzovať len tak, že povieme, že to je modlárstvo. Hej? Čiže o tom sme dneska chceli hovoriť, že je tu taká situácia, keď sa Ježiš premenil a zrazu v jeho blízkosti sa rozprával. On sa rozprával, v jeho blízkosti sa ocitli Mojžiš a Eliáš a rozprávali sa s ním. To znamená, ako by sa to nebo zrazu odkrylo a ukázalo sa v nejakej sláve. A to nebo není nejaké prázdne, není to len nejaký Boh, ktorý sedí na tróne, ktorý tam na všetkých ľudí pozerá, nemá čo robiť iné, hej. Je to nebo, nebo je plné, možno oveľa bohatšie, ako my vidíme tento svet. A cirkev je to, že táto cirkev patrí aj nebu. Není len pozemská, ona je nebeská aj v tom zmysle, lebo Ježiš Kristus je nebeský pán, nebeský Boh. Je pán a král a on je hlava cirkvi. Je potom normálne nielen to, že cirkev požíva nejakú moc Ducha Svätého, ale aj to, že tí, ktorí Ježiša uctievajú, ktorí sa mu kláňajú, anieli, o ktorých hovorí napríklad v Lukášovi, keď sa hovorí, že sa zjavil anjel Zachariášovi, anjel Gabriel, tak anjel Gabriel povedal takú zvláštnu vec, že ja som Gabriel a stojím pred Bohom. Ja som poslaný hovoriť s tebou. Nepovedal, že som stál pred Bohom a teraz som zletel dole, aby som ti niečo povedal. On hovorí, stojím pred Bohom. To znamená, akoby ten anjel, ktorý je mimo čas a priestor z nášho pohľadu, sa zrazu v tomto čase a priestore zjavil Zachariášovi, ale neznamená to, že odišiel z tej blízkosti nadprirodzenej, v ktorej prebýva Boh. On hovorí, stojím pred Bohom. To znamená, on sa akoby Zachariáš videl z jednej strany to sväté nebo a z tej druhej strany toho už bolo to plnosti, to Božie kráľovstvo. Tak toto aj my zažívame v tej oprávnenosti nejakej, že počítame aj s tým svetom nadprirodzeným, kde prebývajú svätí anjeli, ktorí sa za nás nejakým spôsobom prihovárajú. Tak potom budeme pokračovať zase na budúce a budeme sa snažiť nejako vytiahnuť, načerpať niektoré veci, ktoré nás môžu povzbudiť ďalej z Božieho slova. Pán Boh zaplať.